Tak a teraz mi už dovolte, aby som privítal mojich hostí. Sú nimi pán Juraj Zábojník, bezpečnostný analytik. Vítajte, pekný večer. Ďakujem, pekný večer. A takisto z katedry trestného práva, kriminológie a kriminalistiky Právnickej fakulty Univerzity Komenského, zároveň splnomocnenec dekana pre vonkajšie vzťahy pán Ondrej Laciak. Vítajte. Pekný večer, želám. A v priebehu dnešnej relácie sa ešte telefonicky spojíme aj s Petrou Kučerovou, ktorá je hovorkyňa väzenskej služby v Českej republike. Páni, skôr ako sa budeme zhovárať o tomto, veľmi by som povedal, médiami sledovanom prípade, predsa len zo pár aktuálnych informácií na úvod. Podľa teda týchto informácií bude mať ministerka spravodlivosti výsledky šetrenia úteku väzňa Ľubomíra Behana na stole koncom tohto týždňa. Tie by mali zároveň odhaliť, kto alebo čo je za útek väzňa zodpovedný, nakrúcal kolega Miro Kohút. Pochybili strážnici alebo zlyhal väzenský systém? Práve na tieto otázky momentálne hľadajú odpovede vyšetrovatelia. Aj keď bezpečnostní analytici už niekoľko dní špekulujú o možných príčinách, kde sa stala chyba, zatiaľ vedia len kompetentní. Ani dnes však nepovedali, kto je za útek väzňa zodpovedný. V prípade zistenia, porušenia alebo zanedbania povinností bude voči zodpovedným osobám vyvodená zodpovednosť v závislosti od miery zavinenia. To, či zlyhal dozorca alebo celý systém v tom, že recidivista nemal vykonávať práce mimo areálu väznice, zaujíma aj ministerku spravodlivosti. Tá by mala údajne dostať predbežné informácie na stôl do konca týždňa. Momentálne sa vyšetrovanie preveruje napríklad technické zabezpečenie priestorov, rovnako sa vyhodnocujú kamerové záznamy a takisto aj výpovede zainteresovaných. No a na základe práve tých výsledkov vyšetrovania budú následne prijaté prípadné opatrenia alebo aj vyvodená osobná zodpovednosť, ak sa príde na nejaké zlyhanie alebo porušenie predpisov zo strany príslušníkov. Tak či onak, Ľubomír Behan behá po slobode už 5. deň. Odkedy ušiel, väzenské práce na strelnici pozastavili. Policajti preverujú všetky informácie, ktoré majú. Neoficiálne sa však šušká o tom, že väzeň na úteku je už dávno v cudzine. Ak chce mať zaručené nejaké bezpečie, tak určite by som ja logicky hľadal únik mimo Slovenska. Ide skôr o hypotetické otázky a v tejto chvíli sa nebudeme k ním vyjadrovať. Je nádej, že bude, ak je v zahraničí, zadržaný a dopravený na Slovensko. Ale kedy to bude, nemyslím si, že by to mohlo byť hneď v prvých dňoch. 24-ročný Ľubomír Behan si v Leopoldove odpikával takmer 9-ročný trest za lúpež. Polícia upozorňuje, že môže byť nebezpečný. Pavol Kirinovič a Miroslav Kohút, TA3. Ako zaznelo aj v reportáži, ja som to takisto spomínal na úvod, tak koncom tohto týždňa budú známe prvé výsledky, takže zatiaľ môžeme skôr analyzovať, polemizovať, čo mohlo viesť tomuto úteku, prípadne čo tomu predchádzalo, alebo čo bude nasledovať. Predsa len, pán Zábojník, Ľubomír Behan bol vo väzení od svojich 16 rokov, to znamená, má za sebou už niekoľko recidív, krádeže za niekoľko tisíc eur. Chcem sa vás opýtať, ako hodnotíte vôbec fakt, hodnotovo, keď to zoberieme, že takíto ľudia môžu pracovať teda mimo múrov väzníc? Podľa mojich informácií na základe nejakých smerníc, nejakých inštruktáží, vnútorných pravidiel, teda vychádzajúci aj z vyhlášky ministerstva vnútra, ktorá upravuje výkon tresty odňatia slobody, to je poriadok, a následne k tomu ďalšie dokumenty, ktoré upravujú vôbec celú metodiku. Je trošku pre mňa zarážajúce, že viem, že v minulosti podľa tých informácií, ktoré ja mám, za trestnú činnosť lúpeže neboli nejak nasadzovaní, odsúdení na takéto práce mimo objektu. Došlo zrejme k nejakej prekvalifikácii, k nejakej kategorizácii trestnej činnosti a je prirodzené potom, že sa dostal aj odsúdený Behan do tej skupiny ľudí, ktorí pracovali v tomto prípade v priestore strelnice pod režimovými opatreniami, myslím si trošku inými ako priamo v objekte, ktorý je chránený. Takže zrejme niekto rozhodol, že aj trestná činnosť lúpeže môže byť zaradená tam, kde odsúdený potom môže byť použitý na nejaké práce aj mimo objektu. Napokon to hovorí o tom, že išlo závažný trestný čin, možno aj tá sadzba 9 rokov, pokiaľ sa nemýlim. Tento odsúdený dostal rok, si teda z tých 9 rokov odsedel. Predsa len možno ako na úvod vnímate taký, by som povedal, ten tlak verejnosti, aby odsúdení boli zamestnaní, aby si tak povediac zarábali na ten svoj pobyt v nemocnici, aby neboli záťažou pre daňový systém bežných poplatníkov. V tomto prípade by som sa na to pozeral tak, že je potrebné brať do úvahy tri pohľady. Jeden je pohľad samotného odsúdeného, ktorý túži po slobode. Je to prirodzené. A bez rozdielu na to, za akú trestnú činnosť v tom Leopoldove v tomto prípade je. Druhá je to otázka zabezpečenia priestoru a vôbec režimových opatrení na základe vychádzajúceho tlaku určitého zo strany štátu aj občanov, že odsúdený by mal pracovať, pretože
aký to má význam, aby žil z daňových poplatníkov, z financí daňových poplatníkov, že? To nikto nechce. A tretia vec je pohľad samotných pracovníkov zboru väzenskej a justičnej stráže, režimových opatrení a vôbec celkové tie činnosti okolo nich. A jedna vec je istá, že zamestnanosť stále bude sa musieť zväčšovať alebo musí stále nejakým spôsobom rásť, čo sa týka odsúdených. Ale druhá vec je pripraviť režimové opatrenia, metodiku a chrániť občanov. Nemôže ísť bezpečnosť občanov tohto štátu na úkor zamestnanosti. Čiže ak sa niekto rozhodne pri takejto kvalifikácii trestného činu, ako v tom prípade odsúdeného Behana, že bude niekto za tento trestný čin lúpeže nasadený do toho priestoru, kde bol, musia byť tie režimové opatrenia pripravené tak, a za to zodpovedá inštitúcia, aby sa odsúdený nedostal na slobodu. Pretože nemôže si dovoliť tento štát, aby ohrozil občanov. Čiže tu je potrebné rozlišovať. Ja si myslím, podľa tých informácií, ktoré mám z tohto priestoru zboru väzenskej justičnej stráže, že mnohí sú znepokojení z toho, že došlo k nejakému prekvalifikovaniu určitých trestných činov. Napríklad viem, že nemôže ísť do takéhoto priestoru pracovať človek, ktorý je návykový na drogy, ktorý sedí za ťažkú drogovú činnosť, pretože tam je jednoznačne u tejto osoby jasné, že bude motivovaný a bude hľadať spôsoby, rôzne spôsoby a plánovať, ako uniknúť z takéhoto priestoru. A bude hľadať každú jednu možnú voľnú štrbinku, na základe ktorej by sa zdialil z tohto ústavu. Čiže je potrebné zamyslieť nad tým a mali by dať odpoveď aj tí, ktorí riadia túto inštitúciu. Ak došlo, prečo došlo pre kvalifikácii, prečo nie je napríklad trestná činnosť lúpeže zaradená v tej kategórii, že by nemali ísť do tohto priestoru. A potom je to aj otázka tých stupňov, v ktorých v poriadku pre výkon trestu uňatia slobody sa hovorí o troch stupňov, že mierny, s miernym stupňom stráženia, s tým stredným a potom je ten prísny. Čiže pod akým stupňom odsúdený Behan bol? Ak bol pod prísnym, čo ja si myslím, že mal byť pod prísnym stupňom, pod tým tretím. Ak nebol, tak prečo bol pod tým druhým, mierne prísnym? A potom, samozrejme, z každého toho stupňa vyplývajú povinnosti pre pracovníkov zboru väzenskej justičnej stráže. Hádam sa, dozvieme práve tieto odpovede na tieto otázky, ktoré ste povedali aj z tej správy záverečnej, čo sa týka šetrenia tohoto úteku. Ale predsa len vyjadrili ste isté pochybnosti nad tým, či takíto ľudia teda môžu pracovať mimo väzenských zariadení. Pán Laciak, z hľadiska trestného práva stanovuje teda trestné právo možno aj to, že ktorí ľudia môžu pracovať mimo múrov väzníc a ktorí teda v žiadnom prípade za žiadnej okolnosti sa nemôžu dostať? Tých ľudí trestný zákon označuje ako odsúdených. Na výkon trestu uňatia slobody, a pričom rozlišujeme, ako povedal veľmi správne pán kolega, tri stupne. Je to minimálny stupeň stráženia a stredný stupeň stráženia. Mojich dostupných informácií, ktorých teda nemáme veľa momentálne, bol predmetný odsúdený na úteku v strednom stupni stráženia. No a tu sa musíme pozrieť na zákon o výkone trestu uňatia slobody, ktorý pri strednom stupni stráženia umožňuje výkon, teda nejakú pracovnú činnosť jednak v ústave a jednak aj mimo ústavu. Samozrejme pod tým dohľadom príslušníkov zboru väzenskej justičnej stráže. Naproti tomu pri minimálnom stupni stráženia môžu títo odsúdení pracovať z pravidla mimo ústavu a dokonca majú aj voľný pohyb, čo v tomto prípade nebolo. Prečo bol v strednom stupni stráženia, na to dáva odpoveď trestný zákon, pretože tam je tá podmienka, že či bol v posledných 10 rokoch pred spáchaním predmetného trestného činu vo výkone trestu uňatia slobody, podľa opäť dostupných informácií neoficiálnych bol, čiže z toho titulu bol zaradený do stredného stupňa stráženia. Samozrejme, diskrečná právomoc sudcu, predsedu senátu alebo samosudcu je vždy aj mimo týchto pravidiel, ak by vzhľadom na konkrétnosť prípadu osobu páchateľa, závažnosť skutku sa javilo zaradenie či do
závažnejšie alebo menej závažného stupňa neprimerané. Takže je takáto pravomoc, ale v zásade sa postupuje podľa týchto jasných pravidiel a naozaj ten režim stredného stupňa stráženia nie je taký benevolentný, je to dosť prísne. Ja mám aj osobnú skúsenosť, keď ako advokát som neraz navštívil ústav na výkon trestu odňatia slobody Leopoldova, naozaj ten režim ochrany alebo ostrahy tam bol veľmi prísny. A naozaj si neviem predstaviť, že by niekto z toho ústavu vôbec bol schopný uísť. Ale hovoríte o ostrahe v rámci zariadenia. V rámci zariadenia. Teda nie mimo. A mimo naozaj to, môj pohľad na základe týchto informácií, ktorými disponujeme, je, že to musela byť súhra naozaj rôznych faktorov, náhod, ktoré k tomuto prispeli a možno nejaká nadpriemerná vynalizavosť tohto odsúdeného, pretože sa mi to naozaj nezdá vzhľadom na to, ako ja tento ústav ako advokát, ktorý chodí za klientami, poznám. No, na jednej strane je to možno teda súbor bezpečnostných opatrení, ktoré možno boli porušené, možno zlyhal ľudský faktor. Na druhej strane, zatiaľ samozrejme nemáme z väzenskej justičnej stráže žiadne teda relevantné informácie, kým sa nevyšetrí tento prípad, nechcú sa veľmi k tomu vyjadrovať, tak predsa len hovorí sa o istom poddimenzovaní počtu samotných teda, by som povedal, dozorcov. Ja by som už teraz, môžeme sa aj o tom samozrejme porozprávať, ale už mám informáciu, že by som sa mal teraz telefonicky už spojiť s Petrou Kučerovou, tlačovou hovorkyňou väzenskej služby Českej republiky. Želám vám, pani Kučerová, pekný večer. Dobrý večer. Ako som spomenul, na Slovensku sa vedie polemika o poddimenzovaní počtu väzenskej stráže. Aká je situácia na druhej strane v Českej republike? Za akých podmienok sú strážení väzni mimo väzenských zariadení, prípadne aké sú pravidlá policajnej eskorty väzňov u vás? Tak v Českej republice je obsazenosť tabulkových míst výrazná, zejména v pražských vazebných věznicích, nebo neobsazenost, pardon, zejména v Praze, kdy z hlediska výše nástupního platu nemůže vězeňská služba konkurovat jiným zaměstnavatelským subjektům v regionu a s ohledem na požadavek navyšování počtu pracovně zarazených odsouzených je rovněž vězeňská stráž podimenzována. Nicméně střežení je prováděno za doprovodu odbrojených příslušníků a s využíváním donucovacích prostředků podle zákona. Přičemž samozřejmě nejrizikovější na střežení jsou eskorty do mimovězeňských zdravotnických zařízení, které narůstají se zvyšováním celkového počtu vězněných osob. Vězně eskortuje vězeňská služba, která je k tomu ze zákona určena a v případě potřeby požádá o spolupráci policii České republiky k zajištění bezpečného provedení eskorty, kdy jsou přijata mimořádná bezpečnostní opatření k eskortované osobě. V 2015 jsme eskortovali přes 140 000 vězňů, což je o 10% více než v roce 2014. Pani Kučera, v prípade predsa len, že sa väzňovi podarí uísť napríklad pri zamestnaní mimo múrov väznice, ako je to momentálne aktuálny prípad na Slovensku, aký je ďalší postup v Českej republike a kedy dôjde, aby sme rozšírili tú otázku, je o to, kedy dôjde k osloveniu medzinárodných zložiek pre pomoc pri pátraní po takomto väzňovi na úteku? Tak postup je standardně takový, že okamžitě začíná pronásledování vězněné osoby na útěku a samozřejmě i k neprodlenému informování policie České republiky. Přijímají se další opatření k zamezení dalšího případného útěku a k dopadení uprchlého vězně, například vyhlášení výjezdových skupin, výslechy vězněných osob, zajištění místa útěku. Mezinárodní složky informuje policie České republiky a v jaké chvíli, tak to je otázka přímo na policii České republiky. Nerada bych této věci spekulovala. Mm-hmm. Predsa len, ak dovolíte, na Slovensku, my sme to už aj s pánmi tu spomenuli, okrajovo je momentálne u nás veľký tlak, aby boli väzni zamestnaní a zarobili si na svoj pobyt vo väzení, prípadne aby teda vytvárali nejaké hodnoty. Čo vyvoláva otázky, či to nie je niekedy aj na úkor bezpečnosti občanov? Už to tu pán Zábojník u nás bezpečnostný analytik načrtol. Aká je situácia v Českej republike? Tak i v České republice je zvýšený tlak na zaměstnávání vězněných osob, ostatně i v rámci naplňování nové koncepce vězeňství do roku 2025 je zaměstnávání osob vězněných osob prioritou. Já mohu říct, že se nám zaměstnávat odsouzené úspěšně daří, jen od začátku letošního roku jich bylo zaměstnáno přes 700. Bezpečnost při výběru a zařazování vězňů na pracoviště je však vždy prioritou, takže rozhodně v České republice zaměstnávání odsouzených na úkor bezpečnosti není. Pani Kučera, veľmi pekne ďakujem, že ste boli ochotná aj takto z Českej republiky sa telefonicky zapojiť do nášho rozhovoru za vaše skúsenosti z Českej republiky. Ďakujem ešte raz, všetko dobré, do počutia. Prejezky večer.
Páni, my môžeme v rozhovore pokračovať, ako je to u nás na Slovensku. Pán Laciak, možno, že predsa len počuli sme, aké sú tie postupy v Českej republike, teda keď sa väzen rozhodne uísť, keď je väzen na úteku. Zrejme na Slovensku bude obdobný postup. Určite som presvedčený, že prvé dni polícia bola naozaj v pohotovosti, jednak personálnym spôsobom, ako je stratégiou. Čo sa týka nejakých procesných postupov, tak myslím si, že vzhľadom teda na to, že sme aj v šengenskom priestore, nemožno opomínať aj režim Európskeho zatýkacieho rozkazu, ktorý predpokladám, že bol vydaný a tým pádom sa dostal do šengenského informačného systému, ktorý je teda v celej Európskej únii a v podstate je prepojený do všetkých členských štátov Európskej únie a v rámci teda aj fungovania orgánu Sirene, respektíve úradu. U nás je to Úrad medzinárodnej policajnej spolupráce, prezidia policajného zboru. Tento európsky zatýkač je v podstate ako alert. Mm-hmm. A tým pádom v prípade kontroly tejto osoby kdekoľvek v rámci Európskej únie by bol zadržaný. V opačnom prípade, ak by nebol vydaný európsky zatýkací rozkaz a bolo by iba patranie, tak by mohol nastať problém, čo sa týka vydania tejto osoby do Slovenska alebo do Slovenskej republiky. A ďalšia vec je, že sme v podstate nespomínali skutočne, že tým, že ušiel, tak on sa dopustil ďalšieho trestného činu a to je marenie výkonu úradného rozhodnutia, ktorý teda predpokladám, naozaj nemám túto informáciu, v podstate asi nikto z nás tu, že či už bolo vznesené obvinenie za tento skutok, kvalifikovaný ako tento trestný čin. A pričom je možné vydať európsky zatýkací rozkaz aj za v podstate, alebo v tomto trestnom konaní. Takže toto sú informácie, ktoré sa snáď k nám dostanú a tým pádom by bolo možné možno posúdiť efektívnosť teda príslušných orgánov, či v trestnom konaní, prípadne súdov v tejto konkrétnej veci. Ja by som ešte možno jednu otázku doplnil a to je to zaraďovanie do práce, pretože to takisto rieši zákon o výkonne trestu odňatia slobody, pričom sa zohľadňuje v tom konkrétnom každom prípade každého obvineného, respektíve odsúdeného, pardon, či s účelom jeho trestu, výkonu trestu je zaradenie do práce, aké má kvalifikačné predpoklady, aké sú potreby prípadne toho ústavu. A samozrejme o tom sa tam rozhoduje príslušný pedagog, respektíve referent, poznajúc už tohto odsúdeného. Takže. A ešte možno v súvislosti s tým, kde by mohol tento odsúdený momentálne byť. Pán Zábojník takisto načtol, myslím, že aj v ostatných rozhovoroch, že treba zohľadniť viacero faktorov, určite osobnosť tohto odsúdeného. Vždycky sa zohľadňuje jeho prípadné jazykové schopnosti a takisto isté zázemie, pretože niekto môže mať zázemie v Českej republike, niekto v Rakúsku, niekto v Maďarsku. Čiže z takého kriminalistického hľadiska je potom potrebné sa zamerať možno na tieto krajiny. A ak niekto napríklad vie iba slovensky, tak naozaj tá pravdepodobnosť, že by šiel do Španielska alebo do Francúzska naozaj nízka a skôr sa predpokladá, že pôjde do Českej republiky, prípadne môžeme uvažovať nad nejakým Chorvátskom, Slovinskom. No, otvorili ste niekoľko otázok, predsa ja by som sa ešte niektorým vrátil. Ja sa možno vrátim aj k tomu poddimenzovaniu, možnému poddimenzovaniu, teda čo sa týka teda počtu ľudí, ktorí zabezpečujú ostrahu práve vo slovenských väzniciach. Môže to byť jedna z príčin, že teda pán Zábojník, že teda dochádza aj k zlyhaniam ľudského faktoru, prípadne, že tá motivácia, alebo padli tam aj zo strany pani Kučerovej, že teda tie nástupné platy nie sú zodpovedajúce možno tej práci. Môže to byť, môže zohrávať tento faktor nejakú úlohu pri ostrahe väzňov? Viete, to ťažké obdobie. Si pamätám, keď sme boli pred 26 rokmi v Leopoldove, 23. decembra 1989, s predsedom vlády Národného porozumenia, pánom Čičom, kde okolo nás chodili odsúdení toho najväčšieho kalibru Tibor Polgári a podobný. A bolo s nimi sedenie v kinosále s 200 členov skupinou. To obdobie, kedy som videl na vlastné oči celé kominky služobných preukazov, pracovníkov, ústavu výkonu, ústavu pre výkon väzby, a ktorí boli úplne v depresii a odchádzali z tejto činnosti, z tejto práce, pretože sa báli. To obdobie už by malo byť za nami. Prešlo niekoľko rokov. Už prichádza tretia desiatka. Už sa stabilizoval podľa mňa každý jeden ústav. Vystriedalo sa veľké množstvo generálnych riaditeľov, zástupcov a
Myslím si, že by mali ísť aj do týchto činností, do týchto vedúcich funkcií profesionáli z priamého výkonu. Ja neviem, kto je teraz generálny riaditeľ, ale čo som počul, je to ekonóm. Ja neviem, či ekonóm, ja neberiem profesionálnu zložku jeho a jeho prácu, ale ja si myslím, že človek, ktorý neprichádza do priamého, v rámci priamého výkonu, neštuduje ten charakter tých odsúdených, nežije s ním. Je to ako obraz, ktorý sa musí študovať niekoľko rokov, 10 ročí, 100 ročí, aby sme ho pochopili, tak takto isto musí aj tí vedúci pracovníci, ktorí riadia takéto inštitúcie, myslím si, že byť z tohto prostredia. To isté platí, čo ja viem, pre ústav Želiezovce, ktoré informácie mám, že je tam bývalý šéf úseku zamestnania, tiež nie je z priamého výkonu služby. Potom je to otázka na Banskú Bystricu. Čiže v tomto prípade podľa vás ide skôr o systémové zlyhania? No potom títo podriadení to všetci vidia. V tom zbore väzenskej justičnej stráže, v tých ústavoch na výkon väzby robí strašné množstvo odborníkov, pracovníkov, ktorí dlhé roky tam pracujú, aj v tom Leopoldove, z tých spádových častí. Robia tam roky. Veď si predstavme, keď sa tento Polgári dostal na slobodu, povraždil tam tých dozorcov. Ten, ktorému išlo o život, jeden z dozorcov, ten mladý chlapec, zostal naďalej slúžiť. To je niečo krásne. A čiže je potrebné, aby videli v tých svojich vedúcich pracovníkov, že naozaj idú profesionáli do služieb, v rámci tej pyramídy, do tej inštitúcie, a preto budú aj žiť s tým prostredím. To myslím si, ale že už toto naozaj pominulo. Prečo sa to stalo, to ukáže kontrola, inšpekcia, pretože, jak hovoril kolega Laciak, že áno, že niekto rozhoduje, kto sa dostane do tejto skupiny. Áno, veď tam je strašný počet ľudí. Tam je pedagóg, tam je sociológ, sociálny pracovník, tam je z vnútorného priestoru asi 3-4 ľudia, vedúci smeny. Čiže niekto musel rozhodnúť, že prečo bude zaradený tento odsúdený práve do tej skupiny a že bude môcť aj pracovať v tom prostredí mimo objektu. Čiže ešte raz, čo sa týka poddimenzovania. Ja neviem, ak je poddimenzovaný zbor väzenskej justičnej stráže, už dávno mali urobiť opatrenia, aby sa tá práca zatraktívnila, aj aby sa nejakým spôsobom motivovali, aby sa zvýhodnila finančne, pretože naozaj nemôže ísť toto na úkor ochrany bezpečnosti tohto štátu. My si nemôžeme dovoliť, aby nám niekoľko väzňov behalo po slobode a v rámci priestoru medzi občanmi. Toto sa stalo raz a dúfam, že sa to už nikdy v živote v tejto republike nestane, keď sa to stalo po 89., kedy bol obrovský tlak, aby sa dostali na slobodu väzni najväčšieho kalibru, ťažké recidívy. A čo to dalo roboty, aby sa vrátili späť? Koľko obetí, znásilnení, krádeží, vrážd zas bolo, aby sa títo ľudia vrátili naspäť. A ja si to dovolím dnes povedať len na základe rozmaru niekoho. A nebudem hovoriť, že v tomto štáte, lebo tedy sme ešte patrili do federácie. Čiže bola to obrovská chyba a už sa poučme z toho, aby sa to nikdy nestalo. Opäť ste naznačili aj tú otázku kategorizácie, či je správna odsúdených, teda či sa prihľada na ich teda skutkovú podstatu, respektive trestný čin, ktorý spáchali. Pán Laciek, vás sa opýtam, teda v prípade, keď sme pri pátraní po samotnom Ľubomírovi Behanovi, prihliada sa pri pátraní možno aj na to, teda, aký trestný čin bol spáchaný, či je páchateľ nebezpečný, prípadne tam bola len nejaká menej vážna trestná činnosť, alebo sú tie predpisy, by som povedal, jednoliaté? No, tak určite z pohľadu polície, áno. Mm-hmm. Čiže tam v rámci nejaké stratégie určite sa zohľadňuje osobnosť osoby, ktorá teda je v pátraní a považuje sa za nebezpečnú, alebo teda má nejakú, je nejaký recidivistom, alebo tá história tej trestnej činnosti je ako závažná trestná činnosť, prípadne násilná. Ale čo sa týka režimu európskeho zatýkacieho rozkazu, tak v podstate tam to je trošku inak riešené a sa to teda posudzuje podľa takých formálnych kritérií. Mm-hmm. A to je teda, že európsky zatýkací rozkaz je možno vydať, ak teda zostávajúci výkon trestu odňatia slobody, lebo trest je aspoň 4 mesiace. Čiže v tomto prípade naozaj to je jediné kritérium z tohto formálneho hľadiska. Mm-hmm. Pán Zabojník, vy ste v tej reportáži na úvod aj povedali a vy ste sa už pred chvíľou, pán Laciak, vyjadrili, že možno teda zrejme bude niekde v zahraničí, či už blízkom alebo ďalekom, o tom môžeme polemizovať. Ľubomír Behan, predsa len vy ste sa vyjadrili v tom zmysle, že určite už bude ďaleko od Slovenska. Z čoho ste vychádzali?
Vychádzam z logiky, zo sediackého rozumu, že nikto sa nebude zdržiavať v tom priestore, kde, do ktorého pôjdu v prvom rade bezpečnostné zložky, hliadky, pôjdu tam zisťovať a budú ohľadať, samozrejme. Tu v tomto prípade, či ide o jazykovú bariéru, áno, súhlasím s tým, že ťažšie sa prebíja človeku, keď je zahraničia nerozumie jazyku, ale teraz je ten priestor tak otvorený, že či idem do Poľska, dohovorím sa krásne, aj keď nepoznám poľský jazyk, či idem do Chorvátska, je to obdobné a môžem chodiť a samozrejme migrovať. A tu je predpoklad, že bude tá trestná činnosť páchaná ďalej, pretože ako si zadovážim obživu, tak zase len lúpežo nejako, nie? Buď niečo ukradnem, predám, alebo vykradnem nejakom letovisku v Chorvátsku nejaký byt, alebo apartmán, hotelovú izbu, alebo čo. Čiže ide teraz o to, aby prežil. On pozná to prostredie, on sa tam už nechce vrátiť. Čiže urobí všetko preto, aby ho nechytili. Čiže s týmto musia počítať všetci, ktorí... Aj polícia. Teraz polícia má obrovskú prácu tým, stojí to obrovské peniaze, nasadili sa veľké prostriedky, aj fyzické, aj technické. A teraz to sú neskutočné náklady pre štát. To si nikto ani nevie predstaviť, čo to stojí. A čiže len naozaj možno zavinením, ktorého výsledok z tej kontroly internej sa dozvieme, zavinením niekoho a nemuselo sa to vôbec stať. Mm-hmm. Veľmi zaujímavé ešte je... Ja som tú správu nevidel, nečítal som ju. Správa zboru väzenskej justičnej stráže za rok 2015, ktorá bola predkladaná v parlamente. Ale bol by veľmi zaujímavé, keby dali odpoveď aj na to. A to by ma zaujímalo, že keď má dnes na Slovensku je okolo 11 tisíc odsúdených, myslím tak, hore dole, že? Presne číslo. Keď má... zbor väzenskej justičnej stráže okolo 4,5 tisíc zamestnancov a z toho alebo plus 5 tisíc a z toho je okolo 500 administratívnych pracovníkov. Bolo by zaujímavé, aj sám by som to rád vedel, koľkokrát boli nahodené ITPčka v rámci tejto inštitúcie, pretože ja neverím, že medzi toľkýmito odsúdenými a toľkýmito pracovníkmi v tých ústavoch na výkon väzby neexistuje nejaký tlak zo strany odsúdených získať si nejakého, pretože tam za tie roky tam vzniká určitá symbióza, preto je tá práca aj obrovsky náročná, preto sa aj presúvajú na iné miesta. A ja neverím, že ak by náhodou neboli nasadené žiadne ITPčka, tak to je veľmi zaujímavé a na to im mal dať zase niekto odpoveď. A vychádzam aj z jednoduchej veci. Ja som si tú knihu Prelomené mlčanie z Banskobystrického bossa prečítal dvakrát a viete, toto všetko nemohlo byť tolerované počas tých 90 rokov. To takú dlhú dobu, tak páchaná vážna trestná činnosť, aby tam neboli mnohí v spolupráci aj z polície, aj z väzenstva. A chvála Bohu tým ľuďom, ktorí to manažovali v rámci polície, ktorí našli to odhodlanie a odvahu a dostalo sa do tohoto štádia, že dnes bosovia z veľkých skupín už sedia v týchto ústavoch. Za to by som ich chcel aj verejne poďakovať a myslím si, že tiež, že uľahčili veľmi prácu mnohým a bolo to odvážne, pekné a takto by mal policajný zbor fungovať a pracovať, pretože ak porovnám tie divoké roky 90. a dnes, tak to je úplne black and white. Pani, ak sa ešte vrátime v záverom, pretože máme už naozaj veľmi málo času k samotnému prípadu Ľubomíra Behana a pán Laciak. Nehovorili sme nič o trestných sadzbách, ktoré možno hrozia týmto ľuďom, ktorí sú dolapení ako väzni na úteku. Vy ste už spomenuli, že teda môže tam byť ďalší trestný čin páchaný. Trestný čin márenie výkonu úradného rozhodnutia, to je úmyselný prečin a trestná sadzba od 1 až 5 rokov. Takže samozrejme zase podľa okolností prípadu, ale treba povedať, že tie okolnosti už naozaj nadobúdajú na závažnosti, takže určite, ale to je tak predčasné teraz. Pracujeme s tým, čo máme, inak povedané, s tými informáciami. Povedať, aký trest by bol uložený, ak by teda bol uznaný za vinného, to je naozaj veľmi hypotetické. Ale aj tak ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Pán zábojník, záverom teda predsa len...
Vy ste spomenuli, že už je 5 dní na úteku, že je menšia pravdepodobnosť možno dolapenia. Platí to tak priamo úmerne, že čím teda väzeň na úteku dlhšie, tak tým je z hľadiska aj bezpečnosti možno malá pravdepodobnosť dolapenia takéhoto väzňa na úteku? Čím dlhšie teda je na tom úteku? Venoval som sa štatistike a počtu pravdepodobnosti na Technickej univerzite a myslím si, že pokiaľ nedojdu zdroje, alebo človek strašne veľa vydrží aj o smede, aj o hlade a pokiaľ je niekde schovaný, tak nie je nejaká pravdepodobnosť, aby bol najbližší deň chytený. Ale nič nevylučujem, hovorím. Ani netvrdím, teda úplne jednoznačne, že je zahraničí, môže byť tu niekde na blízku, môže mu niekto pomáhať z blízkych, z priateľov, z rodinných príslušníkov. Ale človek rozmýšľa úplne ináč, keď sa už nechce vrátiť do toho priestoru, v ktorom bola poznáho dobre. Prekonáva sa a robí aj nemožné. A to nemožné je, že sa bude snažiť, podľa mňa, ísť najďalej od miesta, kde bol. Páni, veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas pre našich divákov, že ste zanalyzovali súčasný stav. Všetko dobre. Ďakujem za pozvanie. Pekný večer. No a my samozrejme v téme dňa pokračujeme ďalej.